Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti začiatočník. V kapitole For Off čaká nás druhá lekcia. Máme zobraziť meno tenistu v kapitálkach, čiže vo veľkých písmenách. Vstupom je reťazec a výstupom má byť pole s veľkými písmenami. Opäť použijeme cyklus for off. Pripravíme si premennú pole. Na úvod tu bude prázdne pole. Nakoniec to pole aj vrátime. Len ešte musíme urobiť ten stred. Takže cyklus for off, nech písmeno v tom reťazci no a každé to písmeno vložíme do toho pola pomocou metódy push. Ak by sme to nechali takto, tak dostaneme to, čo v minulej lekcii pole písmen. Rafa, Medzeran, Nadal. Takže my chceme mať všetko veľké písmená, tak použijeme metódu toUppercase. Ale najskôr si ukážeme, že tu môžeme robiť s tým písmenom, čo chceme. Môžeme tam, dajme tomu, pridať každému písmenu výkričník. A teraz máme v tom poli písmeno výkričníkom. Môžeme to všetko premeniť na malé písmena. Metóda to lowercase. To znamená, že aj R, aj N by mali byť malé písmena, ale my chceme veľké písmena, takže dáme tu uppercase. Je to v poriadku, dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.